Ako môžeš vidieť, my sme si tu dnes v našom štúdiu spravili takú trochu tropickú atmosféru, máme tu aj tieto zelené palmy a keďže vonku je horúcich 30 stupňov, rozhodli sme sa, že otestujeme tie najlepšie akvaparky na Slovensku. Ja už tu mám rebríček, ktorý vybral TripAdvisor a mal len jednu chybu, a to, že nemôžeme otestovať všetky naraz. Rozhodli sme sa preto, že vyžrebujeme jedno a pôjdeme sa tam pozrieť. Tu už máme 10 najlepších akvaparkov a ideme žrebovať. Čiže to by mohlo stačiť? Čo tu máme? Thermal Bad Corvinus, veľký meder. Vyzerá to, že ideme tam. Poďme sa okúpať. My už sa nachádzame vo veľkom mederi a stojíme tu pred Thermal Corvinus, ktorý je údajne jedným z najlepších akvaparkov na Slovensku. Rozhodli sme sa však, že nebudeme veriť recenziám a otestujeme si to na vlastnej koži. My už tu stojíme s pánom Williamom, ktorý tu má všetko na starosti a rozhodli sme sa, že mu položíme pár otázok. Teraz sme na termálnom kúpalisku vo veľkom mederi, to je, sa volá Thermal Corvinus, veľký meder. To je druhé najnavštevnejšie kúpalisko na Slovensku, ktoré navštevuje ročne približne 700 tisíc ľudí. Koľko dokáže takéto kúpalisko za sezónu zarobiť? Za rok robíme takých 4,6 milióna eur obratu a z toho ten čistý zisk máme 600 tisíc eur. My by sme si tu radi niečo vyskúšali, viete nám odporučiť top 3 atrakcie, ktoré tu máte? Pre vás by som odporučil, keď prídete sem, najprv trošku by si zaplávať tam v talianskom bazéne alebo vzadu, potom si využiť tobogány, potom si sadnúť do tej teplej vody a potom ešte keď nás čas vyjde, tak do saunového sveta a tam si ešte trošku oddychnúť. Vidíme tu za nami, že tu stáva nejaká nová časť. O čo ide? Tak je tu nový rekreačný svet. Rozširujeme kúpalisko ešte s ďalšími atrakciami. Takže na budúci rok, 1. júna, by sme to už chceli otvoriť. Takže tuto bude jeden bazén, čo je bazén na vlnu s atrakciami. Takisto bude tam vedľa nejaký detský svet, kde sa môžu deti pobehávať. Tu bude taký malý detský bazén. Potom toto tu je skákací bazén, tak sme si mysleli už aj na mladých, aby si využili svoje schopnosti, že ako sú smelí. A čo vás takáto vec stála? Tak to je 4,4 milióna nám to vyjde. Ako kúpalisko je úveroschopný, tak sme na to zobrali úver a za 10 rokov to splatíme. Vy ste našli na TripAdvisor, že tu máte strašne dobré langoše. Je to pravda? Áno, je to pravda. My ako kúpalisko všetky bufety dávame do prenájmu. Preto je tu taký široký sortiment. Viete nám prezradiť, koľko denne sa asi predá tých langošov? Tak neviem, nakoľko sú to podnikatelia, ale podľa mňa za leto sa toľko predá, že by sa zakrala celá Bratislava s tým. Všetky informácie sme sa už dozvedeli a teraz si poďme užiť. Ako si mohol vidieť, my sme sa tu fakt zabavili, takže tomuto akvaparku dávame 9 bodov z 10. Ak nemáš čo robiť cez leto, toto je tip pre teba.